dneska Simka je vlastná Sega. Máme takú challenge. Máme tato veci. Tyčinky, ktoré papa Simka, ale nebudú mi vôbec podstatné. A budeme si musieť toto dať takto naučiť. Keď budeme, tak ona mňa a ja ju, keď pôjdem. Áno, a keď si to dáte krajšie. Áno, ale my nebudeme točiť, ale my budeme sa dívať takto. A cez to hrozne blbo vidíš, ako keby si bol... No. Ako keby ste konzumovali veľa alkoholu. Takže idem skúsiť prvá. Ale ešte predtým, ako začnem, like a odber, povinne. Lebo tuším, že asi ty si ten posledný, ktorý na tom kanáli odber nemá. A ak máš, tak chválim ťa. Takže idem to skúsiť. Vidíte, tak naskazme to takto. Teraz ideš ty. No, Takto odber. Znaczy tak na pewno bym chciały. Siadaj. Siadaj. Nechcem to nejak moc ťahať. Ja si chcem sadnúť. Nechcem to tak moc ťahať, takže toto by stačilo ešte pripomínať. Like a odber, inak skončíte ako paper. Nedali like a odber. Takže musím si Ahoj. Prečo mi to nejde? Haló. Tak ahoj, ja stačí.